ahoj. Tu je Šmaky. A... Tak sa, kde to som? Som na letisku v hre Pi. Takže... Hneď sa spustíme do toho. A ideme liesť hory. Takže asi by som sa otočil a išiel teda na hory. Sme to na pláži, kde sa nám rozbilo naše lietadlo a je tu veľmi známy Bing Bong. Takže Bing Bonga tu asi pustíme. Nech nezorujeme si srandu, dáme ho do baťovu. Big Luggage, je tu dosť veľa vecí. Shore, day 1. Takže veľmi dobré. A banec necháme tu. A ideme asi liesť hore, no. A sú tu kokosy, takže asi jeden zoberiem. Dám to dám. Dobre. A ešte sa padol úplne v pohode dole. A rozbijeme ho o stenu. A zoberiem si dve halfy. Môžeme sa vydať hore. Ale asi keď sa vydáme hore? To musím porozmýšľať a asi tadiaľ to hore. Takže môžeme ísť tam? Ako docela veľká hora, no. Ne, to asi nedám. To nedám. Toto ja vlastne skúšam. Potom to liesť hore, no tak to nie. Super. Dali sme našu prvú skalu a ešte nám ich tak 2000 zostáva. Čo moc pozitívne správa nie, ale tak pre niektorých možno áno. Green Raspberry? Tak Raspberry? To je dosť dobré. Počkaj, čo som povedal? Že green... Ne, nie. Green Raspberry není dobrý. No už dostala vysoko ako. A ešte keď sme boli v lobičku a možno ste sa pýtali, že ty si už tú hru dohral, však už mám na sebe tú čiapku, ktorú dostali za to, keď si to už píkal úplne hore. No áno, dohral som to, ale nie nikdy solo pík. Takže keď dáme teraz solo pík a ešte s Bimbongom, tak to je tá najlepšia kombinácia, ktorá kedy mohla byť. Som doslova riskoval, lebo som bez staminy skočil až toto sem hore, takže to bolo posledný krát, čo som to robil. A toto nedám. A dám! Dobre, dám. Asi je čas na náš prvý coconut. A to mi dalo doslova veľa aj váhy dole. Takže super. Som aj pozrel, že tu je nejaký Scoutmaster, ktorý po tých horách ako keby naháňa a snaží sa ťa zhodiť dole, aby si to nepíkol. Takže keď budeme také šťastie, že sa objaví v mojej hre, tak to asi dobré nebude, no. Pretože ja to chcem píknuť, aby ste si to využili, jak som to ja píkol. Je to krík? No nič, aby si to užili vy, ako som ja píkol, tak to chcem píknúť s vami na video. Takže dúfam, že to nebude, lebo to by mi fakt radosť neurobilo. Ale ten krík hore je fakt super. Dobre. A toto už vyzerá docela jednoducho, takže by sme tam mohli preto skočiť. No, ale to by sme tam museli skočiť inak trošku a skočiť tam takto. Super. A je tu za ďalšia jellyfishka, ktorá keď na ňu skočím, tak mi to dá poison. Takže na tú jellyfishku by som nerad skočil, aby sa na ňu šmykol a to dám. Zase využijem moju plusovú. Tak to nedám. To by som nedal. Na čo to? Čo ja vlastne skúšam? Dobre, tak toto použijeme moju najobľúbenejšiu vec, čo je
No, najobľúbenejšiu vec v hre a skúsime to vyliesť. A sme ospali. Dáme si koľkokrát, lebo to nám zasadí veľa váhy. Áno, to ospanie mi za chvíľku zmizne, ale do budúcna je ten koľkokrát ako doslať. A už sme hore. No, ukáže. Pandora Lunchbox. Čo sa mi zdá, že to je vlastne nejaký gamble, podľa ktorého môžem niečo tam vyhrať, alebo nevyhrať. Keď budeme fakt núdzi, že to všetko alebo nič, tak si to asi dám. Antidiot. Dobre, ja to tu takto nechám. Asi na toto by som to potreboval. Deň 2. Jungle. To som dobre skočil. To je taká Jumanji game. Red Crisberry. To je veľmi dobré. To by dá veľa hangru. Takže môžeme ísť. Ale kadiaľ? Pretože toto... Dobre. To dáme. Ale asi iba s pauzou. No to dáme, to si verím. Dobre, super. Teraz asi... Už viem kde? Jumanji! Super. Dali sme to. Včely, ty asi niečo budú robiť, keď sú... Ale ja to... Zoberiem takto hore. Poď. Poď! Dobre, super. To bolo tesné. Tam je legič hore. Ale tam neviem, jak to dostanem. Skúsim to. Tak asi neskúsim, pretože to je úplne na tej vani a to tam asi nepreskočím presne na to. A ten antidot som nechal tam. Takže nejdeme. Nemohol to nejak slajdnúť? No. Dobre. Ono prší. Ono to bude stále iba pršať a nemôžem, nikam sa nedostanem kvôli pršaniu. Tak, počkáme. Dobre, prestalo pršať, môžeme ísť ďalej. No... Dobre, super. To je dosť ľahké. A toto dám aj takto. Ja som mal všetko vypočítané, preto som to vedel. Ale teraz musíme ísť sadiaľ. Pretože to sa asi nikam nedostaneme, no. Ja sa spravím takto. Ja som sa pustil, to som nevedel. Ako, nechcel som sa pustiť, ale zároveň ma to dosť prekvapilo, že som sa pustil, lebo pustiť som sa nechcel. No... Asi to dáme tadiaľto. A viem veľmi presne kadiaľ. No tak pozor, toto, keď sa toho dotknem, tak to vybuchne, takže dúfam, že sa behom tohto videa to absolútne nedotknem, no dobré, som antidiod už. To musíme si dať pauzu, ale... Dobre. Dobre, máme savinu, ideme. Dobre. Tak toto asi nepôjde, musíme si dať asi... Čo máme v baťohu? Dáme si... tieto scout. A tu bandáž. To som asi minul zbytočne. Ale už nič, no. Tak keď som na to minul toľko to bandáží,
No toľko to nebolo moc veľa, ale... Na to všetko toto minú, tak to musím dať aspoň. Zase prší. To není možné. Poď, pomoc! Dobre, tak ďalej to asi nedáme. Som skoro zabil, ako týmto. Pomoc. Ja premýšľam, že mám použiť tento Bandura Lunchbox, lebo toto... No, neviem. Chcem ma to hilnúť. Jo! Jo! Super. Hillo nás to. A sme jak noví. Ideme ďalej. Hej. Pozor. Teraz jak takto, toto asi nevylezem, že? To tu ani šanca není, že toto vylezem, ale toto by som mal vyliesť. Tuto už nejaká tá šanca je? Áno, tu bola veľká šanca. Toto. Takéto úzke priestory mám najradšej. No, neúplne. V tých najhorších situáciách ich práve že neznášam, ale v tejto situácii je to veľmi dobré. Pomoc! Nie, prosím! Bože! Jak som to nedoskočil? Jak? Jau! To mám nervy. Jak som toto nedoskočil? Ja som sprostý. Jak? Jak som to nedoskočil? Sa to mňa nedá doskočiť. Ako dá, ale pre mňa sa to nedá. Či nedá, ktoré som chcel... Aha. Tak ja som asi iba blbý. No bože, čo to je? Prečo mi je zima? Áno! A toto už ale doskočím. Áno. Super. Blížime sa hore. To je veľmi dobré. Toto presne viem. Jak sa tam udržať? Tak neviem. Ja sa tu... To sa tu neudržím? Áno, dobre. Dali sme to. To je super. Ideme hore. Toto zase prší, ale... Ja mám na to taký lifehack. A to je... Že to asi nedám... Dobre, toto je to trošku ľahké. Dobre. Si dole. Nie, bože. Nie. Čo sa... No, prší ešte k tomu. Super. To dám. Ne, čo? Ja som to ani sa nerozbehol. Dobre, dáme si marshmallow. To mi dalo veľa. Ideme. Nie. Nie, prečo sa to deje? Dobre, ja si musím dať ten Pandora Lunchbox. Áno. Super. Teraz to musíme dať. Aj to hore, čo sme mali, musíme dať. Není teraz žiadna šanca, že toto nedám. Ja to využijem. Ja som tu staminu využil ako... Pomohlo mi to sa dostať hore, ale zase som to asi využil na nič. A teraz sa tu už dostaneme na 100% hore. Haló! Nie! Hej! No. No. Ľudia, pík mi asi padol.
Ale ako je to zábava, iba som robil strašne blbosti v tom píku, takže sa s vami tuto rozlúžim. Tu na konci, keď mi tu píše loading a nič sa nedeje a PeakX mi nereaguje. Takže ja sa tu s vami asi rozlúčim a na budúce dáme asi tomu ďalší try, pretože som tu robil strašné blbosti, miel som si staminu a no proste nedalo sa to takto. Na budúce sa poriadne vyspím na to, natočím to skorej a podľa mňa bude to lepšie ako teraz, takže čau.